Príjemné chvíle s Rádiom Regina. V jeho vysielaní pokračujeme reláciou z repertoáru východoslovenských folklórnych kolektívov, ktorú vysielame v cykle Klenotnica ľudovej hudby. Ponúkneme vám v nej tvorbu folklórnej skupiny Hvora s folkloristom veľmi dobre známej gemerskej obce Rejdová. Slovom vás bude sprevádzať autor relácie Milan Rendoš. Skôr ako samotnú Rejdovú navštívime, povedzme si aspoň niektoré základné údaje o tejto obci. Obec sa rozprestiera v juhovýchodnej časti slovenského Rudohoria na terasovej plošine pri hornom toku rieky Slanej ako prvá obec od jej prameňa. Z hľadiska začlenenia medzi regióny Slovenska Rejdová je situovaná v hornom Gemeri. Niektoré zdroje hovoria, že obec vznikla už v prvej polovici 14. storočia. Pôvodná obec bola založená a ležala asi 1 kilometer pod dnešnou obcou v miestnej časti Rybník a nazývala sa Rybnica. Neskôr sa však jej názov menil na Neuhaus, Šajoríde, Rómok, Vagaš, Redová, až sa nakoniec ustálil v dnešnej podobe Rejdová. Baníctvo, poľnohospodárstvo a pasenie dobytka a oviec a s tým súvisiace remeslá ako tkanie plátna, pokrovcov, výroby šindľov, výroba paličkované čipky a tak ďalej boli hlavnými zdrojmi obživy jej obyvateľov a mnoho súčasných obyvateľov sa im venuje ešte aj dnes. Miestne obyvateľstvo s počtom 740 obyvateľov pracuje prevažne v poľnohospodárskom družstve Rejdová, samostatne hospodáriaci roľníci, ale aj v drevovýrobe a terciárnej sfére. Obyvateľstvo je prevažne evanjelického vierovyznania. Podľa rozprávania starších obyvateľov boli Rejdovčania vždy družní, komunikatívni a vedeli sa kultúrne zabávať. V súčasnosti zachovávajú folklórne tradície členovia folklórnej skupiny Hvora. S rozhlasovým mikrofónom sa nachádzame v domácnosti pani Márie Brdárskej Jánošky, vedúcej folklórnej skupiny Hvora v Rejdovej. Téma prvého zvykoslovného pásma nie je veselá. V novembri často chodívame na hroby, kde si pripomíname pamiatku zosnulých, aj tie okamihy, keď človek odchádzal zo sveta. V minulosti odchod zo sveta bol sprevádzaný rôznymi obradmi, zvykmi a úkonmi a práve o nich nám porozpráva vedúca folklórnej skupiny Hvora v Rejdovej pani Mária Brdárska-Jánoška. Začneme hoci tým, ako mohli predpovedať naši predkovia poslednú hodinu niekoho, kom predpokladali, že už keď je chorý, že opustí tento svet. Tá už to ľudia tak vedeli, že dachto umre, bo zavíjal pes na tej strane. Tá povedali, jaj, táto Diano už umre, bo tam zavíja tot pes bars. Ako to bolo v prípade, keď videli, že umierajúci trpí a ak mu chceli uľahčiť odchod zo sveta? Tak keď už taký bubars chorý, tá zavolali pana farára a pán farár ho ospovedal a tak ľakší sa mu odchádzalo na tamto cvet. Ktoré úkony sa dodržiavali vždy bezprostredne po okamihu, keď umierajúci skonal? Samie peršie hned zastavili hodiny. Bo to pondu sklapkav, tá to nemohlo mŕtvieho rušiť, aj hledidlo zakryli čiernym hantúškom. Hledidlo to je? Táto teraz povedia zrkadlo. A hantúšok? A hantúšok, táto šatka na hlavu. V okamihu, keď zomírajúci skonal, ako dávali ostatným v dedine vedieť, že ten a ten človek zomrel? Vyzvaniali o pol desiatej, se zvyklo vyzvaniať, keď dachto umrel, táto hned ľudia vybehli na dedinu. Jaj, poďmo skoro pozrieť, bo to Diano už umrel, poďmo že pozrieť ho. Bezprostredne po smrti, čo robili v rodine s telom nebohého? No tak keď umrel, tak samie peršie skoro ho museli obliesť, kým ešte bu teplý. Truhla nebola, bo v obchode vtedy truhle nepredávali. Táto bol v dedine stoľar, čo robil tie truhle. My to poviemo, že ládu mu treba spraviť. No ale kým to stoľar tú ládu spravil, tá ho museli položiť na také ako nositka, také mari to spravili. Položili ho na mari. A dotody tam ležel, kým tú ladu mu spravil stoľar
ale pod tie mary položili lavor so zimnou vodou, aby chladila to telo. No a hned mu samie peršie zaviazali nohy, aby ich tak vo viedne mal, aby sa mu nerozriekšli. A podviazali mu briadu, aby sa mu ústa neotvorili. Až do okamihu, keď dva dni po smrti vložili mŕtvého už do zhotovenej truhly, večerné a nočné hodiny trávili pri mŕtvom členovia rodiny. Chodievali v tie večery aj iní obyvatelia obce k mŕtvemu? No tá pravda, že to za dva večere prišli ľudia z celej dediny posedeť tú úctu vzdať tomu mŕtvemu. No a pri tej príležitosti potom sa aj spievali piesne nabožne. Chlapi dvia diktovali a tam tie všetké ľudia spievali a ženy z rodiny ho oplakávali. Ale aj kto mal dajakú ťažkotu, tá aj tot, hoci kto mohol nad ním plakať. Tento zvyk naozaj v minulosti sa aj dodržiaval, v súčasnosti už takmer vôbec. A teda piesne pri oplakávaní mŕtvého sú dnes folkloristickou vzácnosťou. O chvíľu si ich budeme môcť v pásme v podaní folklórnej skupiny Hvora aj vypočuť. Predtým ale ešte otázka. Pri mŕtvom sa teda spievali piesne. Boli to piesne vybrané z nejakého zborníka? Hej, to už sme mali vtedy také menšie knižky, bo mamo spevníky veľké, ale potom už boli aj menšie spevníky a to sa volá funebral. Tá z toho funebrala tie chlapi diktovali piesne a potom sme my spievali za tým. No a tie ženy, najviacej ženy, tak čo vedeli takú tú ťažkotu vypovedeť, tá tomu takú ako úctu dali, tak oni nad ním tak plakali takým spevavým tónom. Zvyky, ktoré sme si vypočuli teraz v rozhovore, sú predsa len veľmi osobné a ťažko je ich dať na javisko. Akú formu ste si pri spracovávaní zvykoslovného pásma zvolili vy? Tá ja som zvolila také pásmo, že je to smutná príležitosť, ale potom som si tak pomyslela, že to treba kus aj takého ako aj humoru do toho pridať. A tak si teraz zvykoslovné pásmo Plačky v podaní folklórnej skupiny Hvora z Rejdovej vypočujme. Zuzan, ta ideš aj ty ku tomu spievaniu? Ta ved idem, ta čože to se mu len stalo, že taký mladý a tak náhle umrev. Taký pekný, dobrý, jako meký posuch. Ta ved, že toho až ona zriadila. A tak ľudia rečujú, že mu nebude robiť ani len kar. Ta ved, ale mohla by nám aspoň po poháriku palenky na ľad a po kružku chleba. Ta vera by mohla. Ale iba im ohet, bo se už ľudia zhaňajú, bo si nebudemo mať ani len desiadnúť. Tá pomo. Jaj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 
svet, keď sme se pomerali, tak sme nič nemali. A teraz sme sa v putiny a ty mi ideš do tej liny. Jojojoj, môj gazda opaterný, nenahraditeľný. Ja môj sused zlatý, môj sused dobrý.
všetky kvietky zo zemi. A ty ideš do tej zemi. Ja ved ide jar, idú chlapi arat. A ty si sješčani svojo neporav, a už te tam pán Boh povolav. Jaj, čože ja se dohádzem bez tebe, môj sused zlatý. Kto mi bude už pomáhať, moja chudobnej dovici? Veď ja ni na voz, ani z voza. Ženy, utište se. A kam si se podel, lekári milí? Že mne nenavštíviš lekami svými. Proč zdaleka stojíš a diváš se? Proč zdaleka stojíš a diváš se? Na mne a na môj kríž v tomto čase. Jairusovu dceru mŕtvus obživil. Jairusovu dceru mŕtvus obživil. A mnohých nemocných slovem potešil. Rci slovo, život môj hneď zdrav bude. Rci slovo, život môj hneď zdrav bude. Rozkaž a hneď všetko dobre bude. Prorokovať. Veď
kľúčov pred chýžu, ta si všetak povedal. Lebo bude chvíľa, lebo bude dýž, ja je môj sused zlatý. Včera večer ľahnu živý a ráno staneš, ta si už mŕtvý. Dozneli plačky pri mŕtvom v podaní folklórnej skupiny Hora z Rejdovej. V rozhovore s Máriou Brdárskou Jánoškou pokračujeme ďalej v téme zvyky pri mŕtvom, ktoré sa dodržiavali už v deň pohrebu. Zrejme truhla, do ktorej vkladali mŕtvého, bola v deň pohrebu určite pripravená. Ako sa truhla vyzdobila, ako sa pripravila na pohreb domácnosť a čo všetko mŕtvemu do hrobu dali? Keď napríklad mladý umrel, tá také veselé prikryvadla mu dali, také hantušky, veľké kvetavie. No a do truhly mu položili, keď fajčil, tam mu položili aj pipku. Ako ter mal rád palenku, tam mu aj fľašku položili. No ale nemohlo sa zapomnúť, samie peršie mu dali do ruky oferu, dajakú tú korunu, bo vtedy neboli veľké peniaze, ale aj pobožnú knižku. To bola možno príprava na prechod na druhý svet. To všetko sa zrejme konalo v domácnosti. Akým spôsobom ešte mohli ostatní obyvatelia v obci vzdať úctu? Jak už v to den mal buď pohrieb, tá ešte o pol desiatej prišli ľudia z dediny a ešte pred tou truhlou zaplakali dajene. No a už potom o jednej bu pohrieb. No a jak už vyzvaňali na tot pohrieb, tá počas toho vyzvaňania zakryli ho do tej lady tým verchnakom a vynesli ho na dvor s tou truhlou a tam ho položili na také koniky, stôl bu pripravený, prikrytý obrusom s čiernym vytkávaný, pobožná knižka bola na stole. No a potom už prišiel pán farár a už sa začal tot obrat. Ešte predtým, keď truhlu vynášali z domu, dodržiavali sa nejaké magické úkony? Keď vynášali vonka truhlu, táto nesli ju štyria chlapi von dvermi, ale vo dveroch tri razy truhlu sklonili na takú jeho počest. No a keď už nesli tú truhlu vonka, tak nohami ju vonka nesli, bo nemohli ju niesť hlavou, bo nohami musel chodiť a nohami nesli vonka. No a keď ho už išli zabíjať do tej lady, tak tie nohy, čo mal zaviazanie, tam ich museli rozviazať, bo by nemohol na tamtom svete ozdajak so zviazanými nohami chodiť. Aj briadu mu už museli rozviazať potom. Akú úlohu pri poslednej rozlúčke s mŕtvým hral farár? Pán farár, jak si už svojo skončili tie liturgie, no tá ešte potom bola tá rozlúčka, ako mŕtvý sa rozlúčal od svojej rodiny. No a to pán farár prečítali a to sa volalo, že to je valedikciu čítajú. Kam sa potom pohol už sprívod s neboštíkom? No a jak už tú valedikciu pán farár prečítali, tá ešte sme spievali jednu pieseň na odchod, no a potom už toho mŕtvieho nesli štyria chlapi nad cimtorom,
No a už na cimtorome zase pán farár spravili tú rozlúčku, aj tam ešte ľudia spievali. No a s cimtoroma potom všetky ľudia išli do kostela a tam sa potom modlilo za toho mŕtvého. No a jak vinčili ľudia z kostela, tak vtedy volali všetkých ľudí na kar. Chlapov potom zavolali do chyži a ženy sa do chyži, pravda, že nezmestili, bo to len bola jedna chyža, tá ženy zostali na dvore, tá tam ich pouctili s pohárikom palenky, s jedným pohárikom sa meralo dookola, každej jednej dali, aj po takom veľkom krúžku chleba, v tú noc napekli chleba. Tato bu barz dobrý tot chleba. To, jak nám mat prinesli domov, tato ako keby dajaký barz dobrý zakúsok bu. No a jak se už skončil tot kar, tak spomedzi tých žien, jedna žena taká smela se poďakovala za to všetko, čo nám dali tej rodine. A čo boli chlapi v chyži, ta tiež se chlap poďakoval, aby im pán Boh to vynahradil 100-krát násobne na to mesto. Aj v súčasnosti sú pohreby mladých ľudí trošku iné. Aké zvyky sa pri týchto pohreboch u vás v Rejdovej dodržiavali? No tak keď umrela, Bože nedaj, ďovka, tak ju nesli nad cimtorom vlade parobci pod pierkami. A keď umrel parobok, tá ho nesli ďovky. A ďovky boli oblečenie tiež v kroju, biele sukne, čierne blúzy. A tá blúza, to sa volá vizitka. A mali tie ďovky vence na hlavách. A čes pleco mali preloženie biele platno, a potom bielom platne ešte čierny pantel previazaný. Zaujímavý je ten zvyk, že mládenca niesli dievčatá. Boli ešte prípady, keď ženy niesli truhlu? Tak keď umrel mladý chlap, tá už vtedy nesli na cimtorom ho mladé ženy vydate. A tie ženy mali tiež oblečený kroj biele sukne, aj tú čiernu vizitku, ale už mali na hlavách biele hantušky. A mladú ženu niesli teda mladí muži? Mladú ženu nesli muži tiež v krojoch, no už nemali tie pierka, bo to už boli ako muži, tá nemali už za kalapom pierka. Ale se prelapovali, bo to čez celú dedinu dlho by bolo niesť jedným. Tak raz se vymenili chlapi a zase ženy potom nesli. Našli si tieto smutné chvíle, rozlúčky s mladým človekom, nejaký odraz aj v piesňovej tvorbe? Zaznamenali ste nejakú pesničku, v ktorej sa tento žiaľ skrýva? Hej, je to také piesne aj na takúto príležitosť, bo keď teraz taký smutok mala tá frejarka, keď jej umrel tot frejar, tak ona si teraz doma tak smutne spievala, tá aj k takejto príležitosti je to také piesne. Tak skúste nejakú. Keby te moje milý Boh povolal, čo som ti slúbila, by ti dala. Na šitkých zvonoch zvonit a pre žalosne trúbit a na tvoj hrobiček odprovodit. A na tvoj hrobiček kamenný
kríž. A na tot krížiček meno napís, že by ľudé znali, že by povedali, to mojemu milému prináleží. Pár obci pod pierci te ponesú. Voskovie sviečky ty horet budú. Pár obci pod pierci, dievčata pod venci, a ja sama smutná zarmucená. V súčasnosti môžeme vidieť, že súčasťou pohrebov sú aj ľudové hudby, či už sláčikové, alebo ešte viacej dychovky. Bolo toto zaužívané v minulosti, že hrávala nejaká hudba? Nie, tato ja nepamätám, keď som bola mala, to už len teraz, v posledných rokoch, v 50. rokoch sa možno začalo. Tá za to vtedy tie plačky tak plakali, tot šitok jeho život vyložili nad tou jeho truhlou, a tie plačky tak ospevovali, ako keby to bola aj muzika hrala. Tá muzika nebola treba, bo to spievali takým tónom spevavým. Ktoré zo zvykov, čo budú mať možnosť poslucháči počuť o chvíľočku v pásme, sa dodržiavajú pri súčasných pohreboch? Z terajších pohrebov ešte my také zvyky si zaužívamo, že pri tom mŕtvom tele, jak spievamo, tak ešte chlapi diktujú tie piesne a ostatne ľudia za nima spievajú. Tak to ešte aj dodnes udržiavamo, aj tie zvyky ešte udržiavamo, keď umre ten mladý parobok. Barz nám je to ľuto, ale ešte ho tie ďovky aj parobci nesú na to cintorom. Poďme si teda vypočuť v podaní folklórnej skupiny Hvora z Rejdovej, ako sa plakalo nad hrobom. No tá podmo odprovodiť nášho spolubrata do zeme matky.
Kumotra, ta ved už telo nenariekajte. Ved vy taká pekná, mladá, môžete sa ešte aj vydať. Ozdaj ste da čo slyšeli? Vera slyšeli? Ved už všetké chlapi za vami sa obzerajú. Lemu alboku ja mu vykopajte. A skalami ho zametajte, čo už a usťade viacej nevinde. Bo on mi nebúbarc dobrý, bo ja sa už idem vydať. Ja, no susedo môj zlatý, tu štači slyšíš? Ta ved ešte ani nohy nevychladli a ona se ty už chce... Vydávať, joj, hambisko podľu. Ach, ve tebe tu bude lepší, ak ty bolo pri nej. Doznelo zvykoslovné pásmo Plačky, v ktorom účinkovala folklórna skupina Hora z Rejdovej. Druhou témou, ktorou sa budeme zaoberať v dnešnej relácii z repertoáru východoslovenských folklórnych kolektívov, sú zvyky na Ondreja. Skôr ako sa dostaneme k tomuto dátumu, povedzme si, aké práce sa v minulosti zvyčajne v tom jesennom čase v domácnosti vykonávali? Rozpráva Maria Brdárska Jánoška. No tak, jak sa už všetká robota na polju porobila, tá bolo treba to len, bo každá gazdyňa velej lenu aj konopy si musela nasiať, bo bolo treba potom velej platna natkať. Tak to tedy celú jesien pred dvermi na humne, na dvore ďovky s materami, aj nevesty so svekrami, treli len aj tie konope. Možno súčasným mladým ľuďom trenie ľanu nehovorí nič. Skúste približiť tú činnosť. To len, jak se vytrhal, bolo ho treba domočiť, namočiť, potom vysúšať, aj na rosu ho prestierali, potom ho vybuchali,
A to semia tiež bolo treba odstraniť, bo bolo treba zaznarok siať. No a jak ho tak vybuchali na skale s drevenou takou hrubou palicou, tá potom se trev na terdlici. A jak se tak vytrev, tá potom sme mali také veľké česadla, to se volali ščiete, a na tej ščieti se tak vyčesal, no a potom se už mohol naďať na kudel a z tej kudeli se už potom priadli pekne nitky. Trenie ľanu bolo skôr takou rodinnou prácou, že to robila každá rodina osobitne a potom spracovanie ľanu na kúdeli bolo viac spoločenskou udalosťou? Hej, to už bolo spoločenskejšie, bo teraz jak už na tú kúdel se naďal to len, ďovky, každá doma sama bola, tá se zhaňali dakdej do dajakej chyži, bo tiež sa im bolo treba dakdej ďovčatom zejsť, aj chlapci, aby prišli za nima. Táto vše se najšiel taký dom, chudobná dovica, alebo čo ich prijala na priatky, a tak vznikli priatky tie kudelné chyže. U koho sa v Rejdovej najčastejšie takéto priatky konali? Čo si vy spomínate z časov vašej mladosti? No, tá, ja si pamätám samé peršie priatky, že to sa robili u nás, kde som sa ja narodila. Od malička to všetko si pamätám, bo môj otec boli taký za mládež, tá, pomáhali mládeži, tá chodili do nás na priatky. Tá, preto si pamätám, jak to všetko na priatkách bolo. Ale ešte predtým, čo spomínali starie, moja stará mat, alebo tetky z dediny, tá to boli chudobne dovice a oni poskytli tú chyžu, to bola len jedna chyžka, malá, ale poskytli tým ďovčatom, aby prišli do nich na priatky ku tým tetkám. No a každá ďovka im kusda čo prinesla, lebo slaninky, lebo kus múky, čo si tá chudobná dovica mohla dať čo aj naváriť, a parobci im prinesli aj dreva. No a viem, pamätám dobre, čo spomínali našo starie, že audede teraz se volá do kostku, tá tam bola, že jedna drevená chyža, a v tej chyži bývala jedna dovica a volala se Hauranka, tetka Hauranka. Tá povedali, no idemo na priatky ku tetke Hauranke. Tá tak aj vymysleli si vtedy piesen, že u Hauranky hrať budú a tancovať nebudú, chybaj tak je ďovčata, čo frejarov mať budú. No takže to je skutečná pravda, že do Hauranky sa chodilo na priatky. Každá pieseň naozaj mala svoje prvé prirodzené prostredie a neskôr sa mohla dostať už i do folklórnych súborov. Jeseň prináša dni také veľmi monotónne. Určite si však mládež našla dni trošku také výnimočnejšie. Hej, boli aj výnimočnejšie dni, čo sa nerobilo, nepriadlo. Jako na Ondreja, ľalo sa olovo, aj pyrohy si varili ďovky, čo si kartočky do nich dávali. A že v jakej kartke bude napísané meno, jak je tá za takého sa aj vydá. Listočky v pyrohoch, niekde možno v haluškách, je zvyk rozšírený na celom Slovensku. Ako sa to robilo u vás v Rejdovej? Jak si spravili ďovčata pyrohy, to sa spravilo cesto. Cesto sa naplnilo so zemiakovou, s gruľovou plnkou brindzovou a do toho sa vložil ten listok s tým menom. Pyroh sa zalepil, no a teraz tie pyrohy sa uvarili vo vode, vo vriacej, a skoro si ich vyberali, jak perší pyroh vinčov naverch, tá skoro si ho schytila ďovka, druhá skoro za ňou, druhý pyroh, tretia, tak pochytali a tak skoro si obzerali, že kotra, jak je menoma, že jak za koho se vydá, za jakého menovca. Čiže mali jeden hrniec a mien mladencov bolo presne toľko, čo dievčat. Niekde sa dokonca do pyrohov pridával aj lístok bez mena. Znamenalo to, že sa dievčina nevydala. Bol aj u vás takýto zvyk dávať lístok bez mena?
Ale nie bez mena se nedá u listok. To v každom pyrohu bolo meno. Druhým zvykom, ktorý sa na našom území takisto rozšíril, to je liatie olova. Akým spôsobom to prebiehalo? Dievčatá prišli vodne do tej kudelnej chyži a prinesli si olovo, no a teraz ho bolo treba ľať. No tá jak ho treba? Tá samie peršie si ho dali na ložku a nad ohňom zohriali. A skoro potom do vriacej vody vyľali a tak sa im z toho dačo vytvorilo. Už dajaká palica, alebo čo také znázornenie, že to bude lebo pastír, alebo ako flinta, že to bude poľovník a také. Vy ste skúšali tento zvyk za mladí takisto? Tá pravda, že sme skúšali. Ale ja neviem, či to sa spelnilo. Zrejme, pri práci si dievčatá rady spievali. Ako to však bolo v také výnimočné dni? Prišli vtedy na návštevu aj parobci, po prípade priniesli si aj muzikantov? Hej, to a tie zvyky, čo sa robili ako na Ondreja, tie pyrohy, čo sa varili, aj olovo, čo sa ľalo, to si robili ďovky vodné. No a parobci tiež boli doma, bo to nechodili indej do roboty. Tá vera, oni prišli pozrieť, čo to tam tie ďovky robia. No a privedli si už so sebou aj hudákov. My sme tu mali cigánske muziky, no tá s týma cigánmi prišli a už si potom aj zatancovali. Poďme si teda priblížiť atmosféru Ondrejského dňa v Rejdovej. Účinkuje folklórna skupina Hvora. Aj že vychádzi salunečko, chvál Pána, hned z rána, nebyl tvá obraz.
dušičko. Bože, daj dobrý den. Bože, daj aj tebe. Ta čože robíš, Marín? Tuža čo, lem se tak mocem. Tu šta vieš, že po dome vše je stopovno roboty? Ta ved. Ta čože si nám prinesla? Tu šta ved, lem tak som prišla na posedsku. Bo znáš, že dneska je toho Ondreja. Ta nesle bodno ani priast, ani štrikovat. No, na moj pravdu. Tato ani ďovky neprídu, čašák. Ba ja som slyšela, že prídu ľad olovo, aj pirohy variť. Jaj, božičku môj, a ja nemám ani len chyžu zametenú. Slebodno. Bože, daj dobrý den. Bože, daj aj vám, ďovčata. Tetko, tam my sme dneska prišli pirohy variť, aj olovo ľad do vás. A prinesli ste si aj do staciu? Hej, všetko sme prinesli. Ja som prinesla múku. A ja brinzu. A ja som prinesla slaninku. No, tá dobre. A grule vám dám ja. No, tajemno za druhým. Marinko moja, chod po to do lopar, aj vajok v piklete visí na klincu. Idem. Zuzan, a ty im zahneď cesto. Dobre. A vy, ďovky, si napíšte na kartočky mena parobkov a budete klasť do pirohov ich potom. Žofičko, a ty podával tie grule a s tým tlučkom a narob aj guľky. Dobre, tetko. Zuzan, a ty hľad, či dobre robia. A dačo si aj zaspievajte, ďovčata, pri robote. Dobrý večer, Frejarečko, dobrý deň. Požičaj mi svoje krasy na týždeň. Jakže mi ja z mojej krasy mám dáty, kde si pojdem na sobotu hledatý. Se mi rozlepil. Ta ho skoro poslín a už voda vre, ta ich skoro sypajte do vody. Jeden už na vrchu. Aj druhý, skoro ich vyberajmo. Ja mám meno Jano. A ja Andro. A v mojom Ďuro. A ja mám Mišo. A ja mám Pavo. A teraz idemo olovoľad. A prinesla som aj auto veľký kľúč z armárii. Marinko, odkni kariku z bľachy zo šparovny. A merkuj, boložka horúca. Aude položal tú misku so zimnou vodou na stolčok. A teraz hýbajte skoro čarit. Ondreju, na tebe olovo
znati, koho budem muža mati. Aha, hledste, ta ja mám dejaký pluh. Ta to bude gazda. A mne se vyľala dajaká palica, či to flinta. Ta to bude blízo pastýr, alebo horár. A mne dajaký jako mlatok, či čo. Ta to bude šuster. Ale dajak vám nejdúte, parobci. Tavet, nie. Hýbajte heu, počari mojim. Správte si dokola grejs a rečujte za mnou. Kostel z masla. Kostel z masla. Farárstva rohu. Farárstva rohu. Modlimo se Pánu Bohu. Modlimo se Pánu Bohu. Aby z našej obci. Aby z našej obci. Prišli ku nám všetkie parobci. Prišli ku nám všetkie parobci. Sluchajte, vedoni už idú, aj hudáci s nima. Na obloka, keď to myšok miele, na obloka,
Zobral som peknú mladú ženu. Doznelo folklórne pásmo s témou Zvykov na Ondreja v Rejdovej. Hostkou relácie z repertoáru východoslovenských folklórnych kolektívov bola Mária Brdárska-Jánoška z Rejdovej, účinkovala tamojšia folklórna skupina Hvora. V relácii boli použité nahrávky, ktoré vznikli pri výrobe tejto relácie i staršie nahrávky z Košického rozhlasového archívu. Uplynulú hodinku pre vás pripravili zvukový majster Gejza Topercer, asistent zvuku Miloslav Potokár a autora moderátor Milan Rendoš. Vyrobilo štúdio rozhlasu a televízie Slovenska Košice v novembri 2012. V závere si ešte vypočujte piesne v poraní folklórnej skupiny Hvora z Rejdovej. Či to zvoní, zvoňa, či Televízia Slovenska, Rádio Regina.